Má tumor hlavy pankreasu, ktorý prerastá cez duodenum až k žalúdku. Vyoperujte to! Prišla som na vyšetrenie. Ste tehotná. To nie je možné. Takže vy idete všetko robiť tak, aby ste ignorovali moje nové pravidlá, áno? Áno. Ak mi nedávajú zmysel. Za čo to tu stváraš, čo? Odchádzam. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.